Točíme si zatiaľ. Začneme hlbokou otázkou. Interview. Aký je váš recept na šťastie? Toto. Prečo milujem hory? Milujem hory, pretože úplne menia môj pohľad na svet. Pretože pozerajúc na horizont sa náhle stávaš nepodstatnou bodkou na zemi. A predsa máš neuveriteľnú silu. Na vrchole má jedna kvapka dažďa zosilnený efekt. Cítiac toto, prirodzene vnímame svoju vlastnú schopnosť meniť veci. Často premýšľam, prečo to robím. Mohla by som byť doma v posteli a v tom uvidím niečo krásne. Preto pokračujem. Krok za krokom. Chcem zachytiť krásu, ktorú vidím. Vo svete je toľko krásy. Sme niekde medzi tou dolinou a tým slabom, ale tu tak fúkalo teraz, že som nemohol absolútne do vysielačky rozprávať, ale ideme dole. Preto sa vždy vrátim. Aj dnes prichádzam do hôr. Wow, čo si ďalej teď vlastne? Máš ho? Dámy a páni, Kamzik je tam, prišiel skontrolovať, že aké sú tam podmienky. Tu mám seba a svoje myšlienky. Žiadna elektronika, žiadne hovory, žiadny hluk. Len pieseň prírody. Milujem hory a chodím tam. Cítiť slobodu. Dobrý večer. Sedel na tete. Treba byť noble aj na svahu. Wow. Bez perník? Ježiš, prosím. Daj perník! A v tomto duchu nech sa to dneska nesie, prosím. Natáčam tu na kamere Nina. Si kočka, si kočka, si kočka. Mobená. A kde balo pás? Pozri, jak už to nie je chyba jazdca. Je to chyba produktu. Ale pozri, jak drží. Produkt nedrží. Pás je v piči. Kurva! Vodopád Skok je úplne ďalej ešte do doliny. My ideme zlým smerom. Nevieš pozrieť FedMap alebo nejakú mapku? Poďme ďalej! Si ukážeme dneska, ako sa jazdí. S Jergušom Michalčíkom a Oliverom Orolinou. Nina Michalko.
Čuková a sprevádza nás dneska so statívom a 2 rôznymi. My chlapci to máme trošku jednoduchšie.